Po verifikácii vášho majetkového zlatého účtu budete musieť vložiť údaje o vašom klasickom bankovom účte. Urobíte tým spôsobom, že kliknete na link Enter Bank Account Details. Po kliknutí na odkaz sa vám zobrazí nasledujúca obrazovka. Tu vás Goldmoney upozorňuje, že k vášmu majetkovému účtu je možné pridať jeden jediný klasický bankový účet, ktorý musí byť zároveň na vaše meno. Goldmoney neakceptuje účty, ktoré sú registrované na iné ako vaše meno. Pokračujeme ďalej tým spôsobom, že zaklikneme menu, v ktorej je účet vedený a zároveň vyberieme krajinu, v ktorej má sídlo naša banka. Následne pokračujeme klasicky kliknutím na odkaz Continue. V ďalšom kroku vyplníte údaje na vašu banku a váš bankový účet. Váš bankový účet si môžete nazvať nejakou prezývkou alebo skratkou, tak aby ste ho rýchlo vedeli identifikovať. Ďalej vyplňate klasické údaje, ako je názov banky, adresy banky, SWIFT kód, IBAN kód a číslo účtu. Po vyplnení týchto údajov kliknite na tlačítko Save. Keď kliknete na tlačítko Save, zobrazí sa vám obrazovka, aby ste ešte raz skontrolovali všetky údaje, potvrdíte červené pole a kliknete na Save. Po pridaní a uložení informácií o bankovom účte sa vám zobrazí nasledujúca obrazovka. Na obrazovke vidíte, že sa vám aktivovali polia Upload Bank Document a Upload Photo ID. Na týchto linkoch budete môcť elektronicky zaslať oskenovaný výpis z účtu, respektíve oskenovaný pas alebo občiansky preukaz. Po kliknutí na link Upload Bank Documents sa vám zobrazí nasledujúca obrazovka. Text na obrazovke vás informuje o tom, že priložený súbor by nemal byť väčší ako 3 MB, mal by byť uložený v nasledujúcich formátoch a zároveň vás text upozorňuje na to, aby boli všetky informácie viditeľné. Neposielajte samozrejme výpis účtu, ktorý nepatrí k vami definovanému bankovému účtu. Po pridaní dokumentu kliknite na Upload File. Text vás upozorňuje zároveň na to, aby ste klikli len raz. Po kliknutí na link Upload Photo ID sa vám zobrazí nasledujúca obrazovka. Text na obrazovke vás informuje o tom, že môžete oskenovať váš pas, vodičák alebo občiansky preukaz. Ideálny je občiansky preukaz. Oskenovaný súbor nesmie byť väčší ako 3 MB, musí byť uložený v nasledujúcich súboroch. Červený text vás zasa v princípe informuje o tom, že všetky údaje by mali byť viditeľné a všetky dokumenty by mali byť platné. Po pridaní súboru jedenkrát kliknite na Upload File. Po pridaní informácií o vašom bankovom účte môžeme pristúpiť k pripísaniu finančných prostriedkov na účet v Goldmoney, za ktoré si následne budete môcť kúpiť vaše drahé kovy. Klikneme na poličko Accounts and Transfer a na poličko Add Funds, čo znamená pridanie finančných prostriedkov. Zvolíme si jednu z možností a následne píšeme sumu, ktorú chceme previesť na účet v Goldmoney. Klikneme na tlačítko Continue. Následne sa vám zobrazí informačná obrazovka o tom, koľko finančných prostriedkov chcete previesť na účet v Goldmoney. Goldmoney vás zároveň upozorňuje na to, že to môže trvať 3 až 6 pracovných dní. V prípade, že s týmto súhlasíte, kliknete na tlačidlo Potvrdiť. Nakoniec sa vám zobrazí obrazovka s dôležitými informáciami pre prevod vašich finančných prostriedkov. V prvom rade je to názov banky, SWIFT kód banky, názov účtu, na ktorý budete prevádzať finančné prostriedky, číslo účtu a IBAN kód. Zároveň sa vám zobrazí variabilný symbol, ktorý musíte použiť, tak aby boli finančné prostriedky prevedené na váš účet. Pri prevode finančných prostriedkov prosím nezabudnite napísať do textu poznámky nasledovné čísla a nasledovný text. Je to číslo vášho účtu a variabilný symbol.